Čaute všetci, dnes si ukážeme, ako dať mod do Counter-Strike. Takže ako prvé dáme si zložku, kde máme uložený Counter-Strike. Klikneme si pravým tlačítkom na Counter-Strike, dáme si otvoriť umiestnenie súboru. Tu si dáme CStrike, tu models a tuto premiestnime si tento V-knife hneď sem a malo by vám to preskočiť a takto vám by to malo vyskočiť, lebo máte tam ten starý knife a tento mod, takže musíte kliknúť na toto, lebo to je ten novejší. Takže kliknite sem a môžete túto zložku zrušiť a zapnete si Counter-Strike a tam vám už nabehne ten mod a to by bolo všetko asi. Dám vám do popisku videa, z jakej stránky sa to sťahujú tie mody, tam je všetko, aj mapky sú tam je bašo aj na iné všelijaké hry, napríklad na Minecraft alebo na Counter-Strike sú tam nejaké mapky, skiny a tak. A dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a dajte like, odber a fakt, keď sa vám to páčilo, tak dajte ten like alebo odber a tak zatiaľ čau.